Bez ohľadu na to, ako referendum dopadne, jednoducho našou podmienkou vstupu bude, že sa zrušia akékoľvek renty vyslúžilých politikov. Nie je vôbec morálne, aby si politici schvaľovali sami sebe doživotné renty, lebo poprvé majú vysoké platy, po druhé niektorí si užívajú tak pol roka dovolenky počas roka ako pán prezident Pellegrini a po tretie budú mať na základe vysokých platov výrazne vysoké dôchodky. Nevidíme najmenší dôvod, aby mali ešte navyše aj nejaké doživotné renty a robili si takto srandu z poctivých ľudí, ktorí si musia poctivo obyčajní zamestnanci odmakať či už svoj plat alebo svoj dôchodok. A teda v tejto otázke, ako ju navrhneme a o ktorej ľudia budú v priebehu nasledujúceho mesiaca do 17. mája hlasovať, sa pýtame, súhlasíte s tým, aby žiadnemu politikovi po skončení funkcie nemohla byť vyplácaná doživotná renta? Bez ohľadu na to, ako referendum dopadne, či bude platné, nebude platné, jednoducho bez toho, aby bola zriadená NAKA, USP a boli zrušené doživotné renty akýchkoľvek politikov, my do budúcej vlády nevstúpime. Týmto tak dopredu v podstate chceme zadosťučiniť ľuďom, tým 400 000 ľuďom, ktorí podpísali toto referendum alebo návrh na toto referendum, aby teda ich snaha nezostala len tak navnívoč, ale aby naozaj reálne ľudia po budúcich voľbách dosiahli reálny výsledok.